Priviazaných bez vody a jedla nechali majitelia svojich 3 psov v chatrči, z ktorej sa odsťahovali. Zaregistrovali ich náhodní okoloidúci. Prípad má už v rukách Národná centrála osobitných druhov kriminality. Expertka hovorí o týraní zvierat. Zvieratá zaregistroval náhodný okoloidúci pri tejto chatrči v obci Radvan nad Laborcom v Medzilaborskom okrese. Psíky boli uviazané na raťazi, aj keď obydlie už bolo opustené. Rodina sa podľa zistení lekárky odsťahovala, zvieratá tu však zostali. Odišli a nechali 3 psov uviazaných na krátkych reťaziach. Zvieratá boli bez prístrežku, bez vody, bez žradla. Boli uviazané tak, že sami si potravu zabezpečiť nemohli. S majiteľmi sa lekárke skontaktovať nepodarilo. Psíky odchytili a už sú v karanténnej stanici v Humennom. Je ten proces očkovania a kastrácií. Následne budeme hľadať domov. Sme podali podnet na regionálnu veterinárnu potravinovú správu, pretože naozaj nemali ani útočisko, ani prístup k základným potrebám. Prípad prešetruje polícia. Expertka na trestné právo vidí v takomto konaní majiteľov znaky trestného činu týrania zvierat. Pri posudzovaní podaní zaváži, na akom mieste bolo zviera ponechané. V tomto prípade to bolo pri obydlí za dedinou, kde už iné domy nie sú. Keď niekto nechá psíka tak, že je malý predpoklad, že ho niekto nájde, nechá ho uviazaného, nemá prístup k vode, je odkázaný v podstate sám na seba. Tam už môžeme hovoriť o tom, že to zviera je vystavené týraniu. Z dôvodu vecnej a miestnej príslušnosti bolo postúpené na Národnú centrálu osobitných druhov kriminality. Z Radvane nad Laborcom Jana Veľasová, televízia Joj. Viac